V Dubaji prebieha Svetová výstava Expo 2020 a Slovensko má jedinečnú príležitosť predstaviť to najlepšie, čo doma máme. Svedčí o tom napríklad ponuka jedál a nápojov v slovenskom pavilóne. Jedálnemu lístku kráľuje vysmažaný syr a rybací guláš s typicky slovenským názvom Morský čert. Miesto brinzových halušiek ochutnáte brinzové špecle za 17 eur. Rízo slovenský je aj nápojový listok, v ponuke je francúzske šampanské, kubánsky rum, talianska minerálka a české pivo. Kým začnete, ja len poznámku, že bolo to v správach hlavných televízií a obhajovali sa oni tým, títo naši, že nedostali včas povolenie od tých dubajistov na to, aby mohli slovenské výrobky. Tak ja nechápem, že nestihli, povedali. A ostatní stihli? Že my furt dačo nestihneme, nie? Všetci ostatní predávajú svoje a my sme zase nestihli. Ale to bolo aj za socializmu, tie sme takto kupovali, predávali. Ja si pamätám, že keď vychádzal taký časopis Roháč, tak tam bol jeden taký aforizmus, dovolím si ho citovať. To je čosi pre slovenské huby. Na obed sme mali švábku z Kuby, teraz už len na sprestrenie potravy čakáme na pomaranče z Oravy. Ale skutočne, keď sa to tak vezme, že vyzerá to tak, že my Slováci ako v tom Dubaji, že sa len chválime cudzím perím, že my sme proste nevieme si sami nič vyrobiť, ale to robí každý. Ako keby to nerobili aj Česi. Česi sa do neba vychvalujú svojim predsedom vlády. A je to Slovák ako repa. My máme byť na čo hrdí. No, ja by som k tomu poznamenal, že je to ohováranie čestnej krajiny, viete, osočovanie, pretože situácia sa už zmenila. Aha. A tie škatule od šampanského zásobuje to už Pellegrini teraz. A je tam čerstvá divina. Dodáva Fico, Pára, Kaliňák a mladý Gašpar. Takže všetko sa to zmenilo. Už sa zmenilo, aha. A ja som počúval tých milionárov, Geislerovci, lebo ako sa volali, a tak sa tlapkali po brúško, hovorili, také dobré halušky sme si dali brinzové vo vašej reštaurácii. No a teraz si zoberte, že čo sú vlastne tie domáce výrobky. Plzeňské pivo majú Japonci, rovnako ako aj Šáriš. Tak aké slovenské pivo? Všetko sú nadnárodné spoločnosti, okrem tých malých pivovarov. A ja som si už dávno v Tatrách kúpil takúže upomienkový predmet, aby som nezabudol, že som bol v Tatrách. To bola taký ten krúžok na kľúče a na tom zavesený taký malý sloník. No tak ako, je to typicky slovenské v Tatrách. Áno. A našli sa zvyšky, prosím vás pekne, našli sa zvyšky morských rias a morských všelijakých živočíchov v Tatrách. Žraločí zub sa našiel na juhu stredného Slovenska. Veď tu bolo more. Prečo by sme nemali morského čerta? Dobre, už takže, sa nerozčuluj. Nie, no toto má, viete, že... Nebuď taký. A okrem toho, však zoberete si topenie moreny. To je od slova more. Zlaté Moravce. To všetko, my sme morská krajina. Takže prestaňte nás osočovať. Dobre. Fúr len tú brindzu. Tak brindzu. Ale komu sa chcelo trepať toho žraloka na dotatier, však to je vysoko. No voľa, keď tam bolo more. No, veď však, morho. No. Veď máme áno, tak to bolo už more. Už je to jasné. Počúvajte, vykopete to more, aj keby kde bolo. Ja tiež musím, ja súhlasím s Milanom, naozaj ako Slovensko je tam v sekcii mobility a predstavuje to ultramoderné vodíkové vozidlo, teda vozidlo, na ktorom sa my všetci prevážame aj tu. Ale a vôbec ma neprekvapuje, keď akože tieto ultramoderné veci my prezentujeme, že niekto povie, teraz som videl to vodíkové auto a teraz by som si dal chlieb so solou. Nikto to nepovie. A dal by som si chlieb so solou a zapil to žinčicou a pivo. To by bola mobilita. Nestačili by všetky dubajské tojtojky na to a ani to naše ultravodíkové rýchle auto by tam nestihlo ľudí doviesť. Ale teraz na to len krátku poznámku. To, čo ste povedali, tento nápoj, to by bolo dobre na zrýchlenie tých reforiem teraz vo všetkých oblastiach zdravotníckej, školskej. Tak by sa zrýchla tá reforma, keby si dali povedať. No. Žinčica s pivom a o 3 dní máme takú reformu, že
Ale to by bolo treba ich potom zavrieť na úrade vlády s tým, že neodídete, kým to nebude odsúhlasené. To by bolo do hodiny. A to by neboli PCR testy, ale PISOR testy.